králičný hlad. Je to prúsek, ktorý vznikol v tejto rok v centre voľného času kamarát. Práve kvôli tomu, že je to krásna myšlienka starať sa takýmto spôsobom o zvieratka a naozaj ich takto čičíkať a dávať im takú možnosť, že sa môžu aj prejavovať. Nuž, ja by som povedal, že králičí hod má za sebou naozaj úspešný hod. Vznikol prúsek králičieho hodu. Na Slovensku boli prvé majstrovstvá v králičom hode. A tu medzi nami privítame aj slečnu, ktorá sa na tých majstrovstvách umiestnila a nielen slečnu, ale dokonca aj nejakú rozvážka možno. Takže ja vás poprosím tentokrát taký tichší potles, ale určite ich poriadne podporte. Aby sa tie záčky nezľakli a budeme držať palce, takže nech sa páči teraz prichádzať do králičího. Do mikrofonu. Predstavím vám jedného kráľa. Nie je to len kráľ, ale veľmi premiérom tenku. Volá sa kráľ. Aha, druhá knižka. Jedného rána si do najpomeniami na okraji. Ako to je natáčal uši, takú dubokovky koty. Odkiaľ sa vyjel počínač, v ňom si to pán Bej. Na mikrofón. Skúšame meniť, že by mohli byť to s ním hrať také bloky. Poďme spať. Hop, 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 hop. Ja vás pozdravujem. Toto je Januško. On by si tiež zaslúžil veľký potlesk, ale tichučky má za sebou až to 30 vystúpení pre deti aj pre dospelých. On je vlastne taký malý zakladateľ králičieho hopu. Ale vidíte, že aj štvoročný králiček dokáže skákať, ale nie vždy má ten svoj deň. Čiže je to tak, že dôležitý je ten vzťah medzi tým zvieratkom a tým králikom. Tohto králička chovám ja a Emka s ním skáče. Ale je to také krásne, že oni si našli k sebe cestu. Čauško. Tieto prekážky sú maličké. V podstate tá prvá kategória, keď sa súťaží, je 25 cm, prekonávajú králičky. Keďže tieto králičky sú ešte málo skáču, tak ešte aj vidíte, že niekedy ten králik si nájde svoju cestu. Toto je Perla a skáče s ňou Klárka Čintalanová. Klárka bola tiež na tých majstrovstvách, ktoré boli v Nitre, a uskutočnili sa pre celoštátnej 19. výstave chovateľov zvierat v Nitre. A tuto máme našu Ľudku Pázikovú s králičkom Simonom. Im sa veľmi darilo v Nitre. Ona obsadila v ľahkom parkúre 3. miesto, čiže je to veľmi krásne. Sme veľmi hrdí a šťastní. Tuto máme Veroniku Sedin. Ono to je dôležité, každý deň aspoň 5 minút skákať s tým králičkom a venovať sa mu. To je základ. Tá starostlivosť, každodenná, krmiť, aj čistiť bobky a hlavne hľadiť, mazliť, tešiť sa s tým zvieratkom. Deti, ak chcete takéhoto králička, uvedomte si, že nie rodičia sa majú o to starať, ale vy. Vtedy sa vám králiček potom za to odmení práve tým skákaním. Králičí hod je vlastne nový šport na Slovensku. Prišiel k nám zo Švédska. A najbližšie je to v Českej republike, kde 10 rokov sa tomuto športu venujú. A
a majú až 40 krúžkov cez Slovenský český zväz chovateľov. Králičí hop má 4 disciplíny. Teraz vám predstavím ešte Sofinku, s ktorou budem skákať. Ona je športový králik, patrí rodine Šipovej, ktorá ju teda odchovala. Tým, že Sofinka tiež bola na majstrovstvách Slovenska a umiestnila sa zo 40 štartov v prvej desiatke, čiže tiež je to veľký úspech. Tak ako majú psi agility, tak aj králičky majú svoje preteky, ako koni majú parkour, aj králičky majú svoj parkour, čiže králičí hod má 4 disciplíny. My začíname s tým najjednoduchším, čiže začíname s ľahkou rovinkou, ale potom je to ešte aj ten parkour a potom skok do diaľky do výšky, kde v Čechách skáču králičky až 3 metre do diaľky a meter do výšky. My už máme aj dokonca majsterku Európy v králičom hope v parkúre. Je ňou Viktória Saloušeková z Centra voľného času v Poprade. Tam sa tiež vytvoril malý krúžok. Ono je to o tej podpore rodičov. Podporiť to, keď to dieťa zaujíma a teda vytrvať. My sme mali vďaka pochopeniu už rodičov aj vlastne také letné sústredenie vďaka Petre Čintalánovej Franča Amadeus. Pomocou ňou bolo prvé letné sústredenie na letisku v Tomčanoch, kde sa králičky učili skákať so svojimi kamarátmi. Tak ešte podporíme týchto zajačikov, nech to doskáču. Mal som sen, že ten králik ožil a skákal. Ale to nebol sen, len naozaj skákali. My už nevadí, musíme, my už máme kružok hopskáčiť, kto chce, môže tak nám pridať. Obrovský, tichý potlesk, ako sme si to zaužívali prednejšou. Krúžok králičí hop. Martinský hopskáči, presne tak. Dávame priestor v centre voľného času kamarát naozaj každým možným spôsobom, takže ešte raz ešte trošku vychutnajú ten potlesk. Prišli sme sem s králičkami veselí, aby sme nám králičky dobre zviedli. Tešíme sa, že sme spolu hopkáči. Chceme, nech sa vám nový šport zapáči. Budú oni skákať hore do výšky a preskočia i najťažšie prekážky. Pôjdeme my na súťaže do sveta, o králičom hope nech sa dozvedia. Presne tak, nech sa všetci dozvedia o králičom hope, krásnom